OK, takže sme pri poslednom videu a to sa bude týkať tréningu. Tréning samozrejme je veľmi dôležitý, to vám povie každý tréner, či už na maratón, či už na polmaratón, na triatlon, na Ironman, na všetko. Hoci častokrát je veľmi preceňovaný, ja som toho živým dôkazom, že jednoducho dá sa to urobiť, pričom tréning bude tvoriť tú najmenšiu časť z tej celej prípravy na maratón, pretože možno, že je práve najmenej dôležitý, hej? Čo samozrejme je len môj názor. Nemusí to tak vôbec byť. OK, môj tréning pozostával z 3 tréningových častí jednotiek za týždeň. V útorok som mal vždy šprinty a tie šprinty pozostávali z 20 sekúnd, maximálny šprint, najrýchlejšie ako viete. Potom 10 sekúnd pauza, znova 20 sekúnd šprint, 10 sekúnd pauza, 20 sekúnd šprint, 10 sekúnd pauza, OK? Toto robíte 8 krát, zaberie vám to necelé 4 minúty. Čo sa týka behania, zaberie vám to možno 2,5 minúty. Ak si rýchlejší, tak 2 minúty. OK, to je prvá tréningová jednotka. Druhá tréningová jednotka vo štvrtok. Čo vás čaká? Znova šprinty. Hurá! Takže idete von, odmeriate si 200 metrovú trať, poznačíte si štart cieľ a beháte. 200 metrový šprint, najrýchlejšie ako viete, potom minútu a pol pauza. Znova 200 metrový šprint, najrýchlejšie ako viete, beháte a minútu a pol pauza. Toto znova robíte 8 krát. Zaberie vám to 15 minút, čistého času beháte možno 5-6 minút. Hej. Čo sa týka behania, vo štvrtok dobeháte, s behaním ste na týždeň skončili. Odbehli ste si svojich neviem koľko, 5, 6, 7, 8 minút behu za týždeň. OK, máte oddych. Potom ešte cez víkend, nie je to povinné, ja som to zaraďoval, je tam nejaký aktívny, športový relax. To znamená, idete si zaplávať, dáte si 40 dĺžok v bazéne, niečo nie veľmi také, že tvrdé, ale ani nie lážo plážo. Proste idete si zatrénovať, nie beh, niečo iné na takú všeobecnú kondičku. Hej, plávanie je úplne ideálne, môžete zahrať futbal, môžete zahrať tenis, čokoľvek, niečo, hej, pol hodinku si niekde vybehnete, to je všetko. Čo sa týka tréningu aktívneho, toto je všetko. Čo sa týka pasívneho, tak je veľmi dôležitý stretching. Stretching je veľmi dôležitý a veľmi dôležité je to, že nerobiť stretching tesne pred tréningom alebo pred športovou aktivitou staticky, pretože môžete dojsť k zraneniu a môžete si ešte pred tréningom niečo natiahnuť. Je veľmi dôležité robiť dynamický stretching vždy pred tréningom a potom po tréningu, keď už ste zahriatí, máte napumpované svaly, krvný obeh je rozprúdený, tak vtedy stajete staticky, vtedy to proste potlačte, hej. Ale samozrejme všetko, aby bolo nie so silou, alebo teda nie so silou, ale nie s bolesťou, pretože nie je to vôbec pravda, že no pain, no gain, hej. Chcete pain, tak môžete ísť do toho, hej, ale potom to skončí tak, že na 2 týždne ste odpísaní, pretože máte natiahnutú šlachu, natiahnutý sval, bolesť v kolene, blá, blá, hocičo, hej. Takže dbajte aj na to, aby ste jednoducho nestrečovali alebo nerozťahovali sa s bolesťou, pretože bolesť vôbec nie je dobrý indikátor. OK, že toto bolo posledné video. Máte všetky 4 časti mozaiky, ktoré potrebujete k tomu, aby ste zabehli svoj maratón. Ešte jedna dôležitá rada na záver. Keď sa tak rozhodnete, že to urobíte, tak si stojte za svojim rozhodnutím. Stoj, čo stojí, hoci môžu prísť obdobia chvíľky, hlavne od vašich známych, ktorí vám chcú len dobre a budú sa vám snažiť nahovoriť, že to sa nedá za 8 minút behania, za 4 týždne sa jednoducho maratón zabehnúť nedá, alebo že jednoducho zlyháš, alebo to nedokážeš, alebo v polke dostaneš krízu, alebo narazíš na 30. kilometri na stenu a podobné veci. Aj proste rozhodnite sa, že OK, zabehnem to a držte si svoje rozhodnutie. Nepočúvajte nikoho, nepočúvajte ani ten taký maličký hlások, čo sa vynorí vo vašej hlave, keď nebudete vládať a keď sa vám nebude chcieť a keď sa jednoducho, keď už budete mať toho plné zuby, tak jednoducho spomeňte si na svoje rozhodnutie a pamätajte, že kľúčom je len vytrvalosť. Vytrvalosť mentálna. Jednoducho buďte verní svojim rozhodnutiam, buďte svojim najlepším radcom a dodržte svoj tréningový plán, dodržte svoju životosprávu, pite vodu a udržujte sa v pohode a želám vám veľa šťastia na vašom prvom tréningu, potom mi napíšte, jak sa vám to podarilo. Určite
Počujem sa, majte sa pekne. Čaute.